Máme teraz dvoch zástupcov v konferenčnej lige, čo je dobré. A nielen teda pre Trnavu, nielen pre Bratislavu, pre celý slovenský futbol, pretože keď budeme mať tých mústiev viac v Európskej lige, viac zástupcov v európskych pohároch, tak aj ten kredit toho slovenského futbolu pôjde hore. A prečo vôbec som tu ja, veď tu Buka to dal gól a ja tu dávam rozhovor. Samozrejme, že nikto nečakal, že postupia s Poznaňou, podarilo sa. Potom malo kto počítal s tým, že postupia s Nitrom, podarilo sa. Takže tí chalani si to zaslúžia, nielen teda chalani, ale všetci, čo v tom klube pôsobia, či už hráči, či už tréneri, či už ten nejaký realizačný tím, možno, že ich není veľa, ale o to viac tomu mústvu alebo tomu klubu sa venujú. A samozrejme fanúšikom, pretože aj dnes sem ich prišlo obrovské množstvo a to mústvo hralo dopredu. Takže postúpil sa do skupiny, uvidíme, aké mústva dostanú, ale to všetko, čo už sa bude odohrávať teraz, už bude niečo nad plán, pretože asi nikto nepočítal s tým, že Trnava sa dostane do skupiny konferenčnej ligy, ale Trnava tam je a je to také vyznamenie pre všetkých, pre hráčov, pre trénerov, pre klub a takisto pre mesto, pre fanúšikov. Takže všetko, čo sa bude teraz odohrávať na jeseň a dúfajme, že možno, že aj na jar, tak to už bude už iba také nadplány.